Na svojich dvojkolesových táto šok za patričnej zvukovej kulisy i pozornosti okoloidúcich prišli minulý útorok do areálu Levockej nemocnice motorkári z domáceho motoklubu Nordic Eagles. Orli severu si to namierili priamo k transfuziologickému oddeleniu, kde išli odovzdať najcennejšiu tekutinu, nie však zo svojich motoriek, ale z vlastných žíl. V rámci kvapky krvi s názvom Som tvoja krv, zachránim ti život sa zapojili do projektu siete Agel nemocníc. V podstate akciu organizoval spoločnosť Agel, ktorá nás oslovila o podporu tohoto odberu nejakého hromadného v rámci motorkárov, cyklistov a všetkých zraniteľných účastníkov cestnej premávky. Brali sme to ako určite úžasnú vec, pretože nejeden z nás často príde do nejakej kolízie, kedy môže sa stať, že tú krv bude potrebovať. Tak ja myslím, že ten, kto daruje, tak vždycky len pomôže. Ja som zdravotník, takže viem to. Vnímam to, že je to úžasná akcia a určite ju podporíme znova na jeseň. Keby to bolo mimo letnej sezóny, jesenné obdobie, zima, jar, tak určite by nás bolo viac. Niektorí z darcov boli na odbere po prvýkrát, no obavy, ktoré mohli byť, rýchlo opadli. Ako po prvom darovaní? Výborne. Žiadne negatívne pocity? Nie, práve naopak. Môže sa stať, že sa to stane zvykom u vás? Môže. Keď to má pomôcť, myslím, že to je fajn. Ja som veľmi šťastná, mám z toho dobrý pocit, že prišli darovať, pretože vidíte, čo sa robí v dnešnej dobe, koľko ľudí zomiera na cestách a aby sme tomu zabranili, je to krásna myšlienka, je to šlachetné. Symbolický prílet Orlov severu uvítal aj primár tunajšieho oddelenia doktor Osif, ktorý kedysi sám na motorke jazdil. Sme veľmi radi, že z tejto skupiny ľudí prišli nám darcovia, pretože potenciálne ide o ohrozenú skupinu ľudí, ktorí sami by mohli krv potrebovať. O to sme radšej, že si to uvedomujú a prišli ponúknuť túto vzácnú tekutinu aj pre druhých. Cieľom tejto kvapky krvi je upozorniť na dôležitosť darovania krvi zvlášť v tomto období a poukázať aj na zraniteľnosť prilbovaných účastníkov cestnej premávky, ktorí sú jej neodmysliteľnou súčasťou. Teplé letné počasie je doslova lákadlom pre motorkárov, no nehodové štatistiky varujú. Predošlý víkend bol dosť taký hektický, čo týka dopravných nehôd. 10 obetí motorkárov, piatok, sobota, nedeľa, si myslím, že je dosť veľké memento na to, že by motorkári sa mali postaviť aj s pomocou tým ostatným, ktorí to budú potrebovať, alebo potrebovali, a možno do budúcna stále tej krvi nie je dosť. Práve teraz, po tomto víkende, čo bolo dosť veľa tých smrteľných nehôd motorkárov, a niektoré sme aj videli na vlastné oči, tak toto padlo tak hod akurát a sme sa rozhodli, že dáme ju aj my. A práve prilbovaní účastníci takýchto nehôd, ak prežijú, potrebujú najviac krvi, ktoré je v tomto čase akútne málo. Vždycky je problém s krvou. Momentálne je to o to horšie, že vlastne sme pred dovolenkovým obdobím, kedy je tých darcov pomenej. Takže aj o to viac nám prišlo vhod, že táto skupina ľudí prišla darovať krv. Sme veľmi radi a dúfame, že týmto oslovíme aj iné skupiny občanov a ľudí, najmä mladých, ktorých očakávame v našej ambulancii a na našom oddelení transfúznom. Častou príčinou nehod motorkárov je ich vysoká rýchlosť, no ako sami zdôrazňujú, najfatálnejšie sú zrážky s motorovými vozidlami na križovatkách a preto je na mieste nasledujúci apel. V prvom rade by mali myslieť na tých, ktorí majú doma, hej, aby sa vrátili k svojim rodinám takí, ako odchádzali zdraví, aby sa trošku prispôsobili tej cestnej premávke, lebo prakticky tou bezohľadnou jazdou neubližujú len sebe, ale ubližujú aj druhým. Šoférov by sme ako požiadali, že by viac sa sústredili na tú cestnú premávku, že by viac sledovali tú cestu. Výjazdy z vedľajších ciest na hlavnú, stopky, obiehanie pri obiehaní, aby sa pozreli do toho spätného zrkadla aj dvakrát, či tam nemajú motorku, lebo tak vznikajú tie najhoršie nehody mimo obec. A že by si uvedomili, že sú tam nielen oni v tých autách, ale aj motorkári, cyklisti a ostatní účastníci cestnej premávky. Pilotná kvapka krvi medzi motorkármi zdá sa zarezonovala a v jesenných mesiacoch by si ju radi zopakovali, no v oveľa hojnejšom počte. Ako spomienku na tú dnešnú dostal každý darca samolepku na prilbu so svojou krvnou skupinou.